Lili, čo si dáš? Lili! Lili, čo je? Otec ťa volá. Pýtam sa, čo si dáš? Ešte neviem. Tak kde toľko trčí? Aby sme sa rýchlo najesť a ísť. Ale Janči, nech nás chcú najísť. Tá tiesňová nám predsa neutečie. No ale ja som čítala, že ona sa každou minútou mení. To je úžasné, ako tá príroda pracuje. Ale snad za hodinu nezanikne. No, veď sa najme, len sa tu nesmieme zdržať. No. Si objednávajte rozumne. Ale ja bych si asi rád tú kopaninčiarskú kapsu. Co? No, môže, dobre. A to je presne to nerozumné. No proč? Myslíš, že mi z ní bude špatne? Nie. Myslím to, že je to jedlo na objednávku. Objednávajte si hotové jedla. Ale ja nechcem baraní guláš alebo tršky na paprike. Ani ja. Ale veď sú tam aj iné jedla. No. Ja si dám vyprašaný syr s hranolkami. Ja nič. Idem si kúpiť na nuk. Chceš? Ozývam. Ja sa dám si. Lili, sadni si. Čo? Prečo? Lebo. Sadni si. Idem s Davidom na zmrzlinu. Nie, nejdeš, zakazujem ti to. Čo sa ti stalo? To by ma tiež zaujímalo, prečo si nemôže dať zmrzlinu? No, pretože zmrzlina sa je až po obede. Som jej otec, tak hádam jej môžem niečo zakázať. Sadni si. Dobre, ale jeden nanúk si predsa môže dať. Nechaj Zdenko, nedám si. Idem sa iba pozrieť, aké majú. Ideme? Poďme. Ale Ondro, nedáme si společne tú mísu pro dva? Je tam od každého kousek, co? Ja nie som hladný.